Na Slovensku nájdeme množstvo starobilých hradov, ktorým sa viažu hrozivé príbehy o vraždách, mučení a prekliatých dušiach. Tieto povesti často vychádzajú z reálnych historických udalostí či dlhoročnej miestnej tradície a obchytávajú okolité obyvateľstvo zimomriavkami. Nasledujú 4 najznámejšie krvavé legendy viažuce sa na slovenské hrady s dobovým kontextom a odkazom na zdroje historických zápisov či overených tradícií. Čachtický hrad, postavený v 13. storočí, preslávila predovšetkým slávna grófka Alžbeta Bátoriová 1560-1614. Vo svojej dobe bolo zaznamenané, že mala od roku 1585 do 1610 mučiť a vraždiť desiatky či stovky mladých dievčat v službe svého manžela Františka Nádaždyho. Podľa dobových záznamov tríznila obeťami všetkým možným, horiacimi sviečkami, rozpáleným železom, ihlami či pádlami a dokonca ich polievala mrazivou vodou na štedrý deň. Historici síce dodnes spochybňujú legendu o kúpaní sa v krvi panien, no isté je, že za jej zločiny ju roku 1610 zatkli a zavreli na Čachtickom hrade, kde 21. augusta 1614 zomrela. Podľa tradície je dodnes zapísané v múroch hradu a obyvatelia verili, že jej nepokojná duša môže strašiť v ruinách. Legendy hovoria, že počas Bátoriovej Vodaotovej vlády a zmizlo až niekoľko stoviek dievčat, cifru približne 600 uvádzajú aj sprievodcovské publikácie a v ruinách hradu sa údajne ozývajú výkriky a nárek mučených dievčat. Hrad Bačkov, kliatba vojvodu Draka a vražda kráľovnej. Hrad Bačkov, blízko Sečoviec, je podľa miestnej povesti miestom krvavej kliatby. Dej legendy sa viaže do roku 1213 za vlády uhorského kráľa Ondreja II., roku keď mal byť korunovaný jeho syn Koloman za kráľa. Podľa rozprávania sa ambiciózny pán hradu vojvoda Drak dozvedel o keltskom poklade v okolí a využil chvíľu, keď sa kolomanskí špehovia venovali hľadaniu pokladov na utajenú vraždu kráľovnej Gertrúdy, manželky Ondreja II. Súčasťou príbehu je aj tajomný muž v čiernom habite. Drak údajne dal omámiť a zabiť kráľovnu pri Leleši a svoj čin prikryl hľadaním pokladov v hrobkách. O to, čo si desivejšie, znie i ďalší motív. Legendárny triál. Iba traja zasvetení muži poznajú skutočný dôvod cesty. Vedia, že tam pribudne ďalší hrob určený pre budúcu kráľovskú manželku. Vrahovia budú neznámi a katová sekera bude stínať hlavy nevinných. Hoci historici nepreukázali, že by sa kráľovná naozaj ocitla na Bačkovskom hrade, tradícia sa zachovala v podobe varovania. Miesta spojené s drakovými zločinmi považujú miestni za prekliaté, plné negatívnej energie. Povesti tiež hovoria, že duch vojvodu Draka dodnes blúdi ruinami, neustále hľadá pokoj, o ktorý navždy prišiel. Beckovský hrad je nositeľom legendy o zlosťou posadnutom šlachticovi Ctiborovi. Príbeh sa odohráva pravdepodobne v 14. 15. storočí za čias kráľa Žigmunda Luxemburského a znie takto. Ctibor sa vracal z polovačky, keď jeho psík na zadočku zaútočil na žobráka, ktorý prosil o kusok chleba. Ctibor sa rozhorčene chopil starca za vlasy, vliekol ho po zemi a mrštil do hlbokej priepasti, kde náhle zomrel. V ten istý deň sa Ctibor vyčerpaný uložil spať na skalnatú vyhliadku, kde čoskoro zaspal. Legenda hovorí, že k nemu v noci vyliezol malý, ale jedovatý had, vliezol mu do útrob a štípal. Ctibor vyšiel z toho so zúfalou bolesťou.
Zdesený prenasledoval hadiu kosťou, zrútil sa do rokliny a rozniesol si kosti. Od jeho mociacie zúfale stenanie počuť údajne až do polnoci. Na počas tejto tragédie vraj rýchly tok Váhu obchádza Beckou. Prý slováplný prúd našiel kľudnejší chod, aby nepočul večný nárek mŕtvého žobráka. Túto povesť ilustrívne zachytávajú i miestne folklórne zborníky. Podľa nich sa o Ctiborovom hrôznom osude hovorí i s odstupom 500 ročia. Ľudia ešte aj dnes tvrdia, že pri starom moste nad Váhom občas zúfalo volá beznádejný hlas a veria, že je to stonanie múch zmoreného Ctibora. Klabinský hrad 13. storočia severozápad Veľkej Fatry je opradený záhadou podzemných chodieb a strašidelných bytostí. Podľa legendy sa pod hradom v skutočnosti ukrýva obrovský had, ktorý sa živí krvou a vínom. Miestni hovorili, že kto sa hadovi postaví do cesty, nevie sa pohnúť, stúhne v príkro doslova na smrť. Nad hradom sa vraj vznáša závoj temnoty od jeho založenia a neustále sa rozprávajú historky o mysterióznom tvore ukrytom v opustených podzemných priestoroch. Okrem toho, údajne pri búrke počuť zrúcaninou rajčie zvuky zbraní a na hradných múroch sa zjavuje postava rytierského duchu bez tváre. Miestni odvážlivci, ktorí prespávali na hrade, vraj zakúsili zimom riavky. Počuli neviditeľné kroky a nárazy reťazí, ako by tu stále strážil hrad nejaký ukrytý strážca. Hoci tieto príbehy nemajú žiadny písomný doklad, zrkadlia hlboko zapustené povesti o tajomných chodníkoch a prekliatých hradných pánov, typické ľudové legendy, ktoré sa dedili z generácie na generáciu. Toto bolo na dneska všetko. Ďakujeme, že ste si video pozreli do konca, nezabudnite dať odber a my sa s vami lúčime skrz obrazovku.